Medzinárodný filmový festival Ecotop Film Envirofilm zavítal 26. februára do Žiarskeho kina Hron. Pre návštevníkov bol pripravený pestrý program dokumentárnych filmov. Ráno festival otvoril primátor Peter Antal. A ja som presvedčený, že namiesto rozprávok, ktoré pozeráte vy doma, že toto bude také poučné a že aj z vás raz možno niekto vyrastie taký, ktorý sa bude aktívne venovať ochrane životného prostredia. Do obede patrilo junior festivalu pre vopred prihlásené základné a stredné školy. Medzi jednotlivými filmami mali žiaci interaktívnu prednášku s odborníkom, kde témy filmu rozoberali. Filmy pre žiakov sa venujú viacerým témam, či už je to triedenie odpadov, znečistenie vôd alebo znečistenie oceánov, rôznym iným témam a snažia sa takou pútavou, jednoduchou formou žiakom priblížiť jednotlivé problémy a inšpirovať ich k tomu, aby sa k životnému prostrediu správali šetrnejšie. Festival pokračoval poobedným a večerným programom pre širokú verejnosť. Ľudia si mohli pozrieť výber najlepších filmov aktuálneho ročníka festivalu Ecotop Film Envirofilm. Takým najzaujímavejším filmom z môjho pohľadu je film Živá rieka, ktorý je slovenský dokument od známych slovenských filmárov Aurora Film. Je to posledný z trilógie a rozpráva má v sebe silné ekologické posolstvo a rozpráva o putovaní rieky Bela, ktorá je jedinou divou alebo takou živou riekou na Slovensku a následne na tento film naviaže aj diskusia s jedným z filmárov, ktorý porozpráva zážitky z filmovania, porozpráva o aktivizme, porozpráva o ich iniciatíve My sme les, o ich filmárskych aktivitách a podiskutuje s divákmi na rôzne témy. Tento rok premietali niekoľko filmov, ktoré dokazujú, že naša planéta je už iná, ako sme ju poznali. Filmy poskytnú nielen pohľad na problémy, ktoré sužujú naše životné prostredie, ale aj ich riešenia a úspešné príbehy záchrany. Čaká na nás prírodopisný film Medvede z Kamčatky, ktorý ukazuje život rodiny medveďov v Kamčatskom lese. Takisto máme film o cyklistoch, ktorí prešli niekoľko tisíc kilometrov a žili iba z jedla, ktoré malo skončiť ako odpad. Tento film poukazuje na to, koľko jedla končí ako odpad celosvetovo. To môže byť až 40%. Niektoré štatistiky dokonca hovoria, že to jedlo, ktoré sa vyhodí celosvetovo, by dokázalo nakrmiť všetkých chudobných alebo hľadujúcich ľudí vo svete. Potom máme film Slamky, ktorý hovorí o plastoch v oceánoch, čo nie je vzdialená téma ani pre nás, pretože vo vodách na Slovensku sa takisto našli stopy plastov, ale plasty sú celosvetovým problémom. Pre festival je toto už 45. ročník. V Žiari je festival druhýkrát. Primátora Petra Antala filmy zaujali, podľa neho aj žiarska samospráva všetky projekty, ktoré realizuje, robí na podporu zlepšenia životného prostredia. A to už či sa týka odpadového hospodárstva, ktoré je témou tohto mesta, správne separovanie, alebo sa to týka výsadby novej zelene, zrastlej zelene, sadu a niečo podobného, všetko je o životnom prostredí a o tom, aby sme zachovali naše mesto aj v podobe, akú si ju možno my pamätáme a naši rodičia pre budúce generácie. Ja som rád, že tento festival, poučný festival, zase je opäť v našom meste. Cieľom festivalu je inšpiratívnym spôsobom meniť správanie spoločnosti vo vzťahu k životnému prostrediu. Táto téma je zvlášť citlivá pre Žiarčanov, kde si najmä starší obyvatelia mesta pamätajú, aké znečistené ovzdušie sme tu kedysi mávali a čo všetko sa muselo urobiť na jeho zlepšenie. Ja si myslím, že už to není ani tak o napravaní environmentálnych záťaží. Najväčšiu envirozáťaž, ktorú sme tu mali, je sanovaná. Bol to jeden obrovský projekt za veľmi veľké peniaze a našťastie dnes kopec, aký sme ho poznali, už neexistuje. Avšak v ľuďoch je stále to, že máme tu memento Horné Opatovce, ktoré skončili ako obec a stále je to v nás, v ľuďoch, že jednoducho na to myslíme a robíme všetko preto, aby sme dali tej prírode a tomu životnému prostrediu viac. Ale si myslím, že v našom meste to nie je až také náročné, ako v tom globálnom aspekte aj toho našej Slovenskej republiky. Dá sa povedať, že ľudia sa začínajú viac o tejto témy zaujímať, viac sa o tom diskutuje a dúfame, že aj kvôli podujatiam, ako je to naše, sa snažia aspoň trochu zvážiť svoje konanie a zmeniť ho v prospech toho životného prostredia. Program bol obohatený o diskusiu o živých riekach,
ktorej sa tvorcovia filmu Živá rieka porozprávali o význame nespútaných riek. Diskusie sa zúčastnil aj štátny tajomník Ministerstva životného prostredia.